Priatelia, kamoši, čaute, vítajte u nášho prvého vlogu. Konečne sme sa k tomu dostali, konečne sme to naplánovali, tak sme tu. Dúfame, že sa vám vlog bude naozaj páčiť. Ako prvého hostia sme si vybrali túto Franka, astrálneho potápača, potlesk. Európu 2! Ďakujem za pozvanie, chlapci. No dobre, tak teda sme tu teda pri úvodnej epizóde a veľa ľudí vás možno nepozná hlbšie. Tak ja by som asi začal najprv s nejakým úvodom, že by ste o sebe niečo povedali, pár informácií, odkiaľ ste, ako sa voláte a tak ďalej. Tak Jano, začni. Čaute. Mé jméno a příjmení je Jan Nikolas Daniel. Mám 19 let a jsem z Dubravky. Momentálně se živím jako barber a snažím sa tvoriť content. Takže asi tak nejak by som to zhrnul do také malej kôpky. Prenechám vám teraz slovo toto môjmu kolegovi. Ďakujem za toto slovo, čo som mohol dostať od môjho kolegu. Jančík, to samozrejme najväčší influencer odtiaľto. Poznám sa s Ovinečkom, ale dobre, ideme k sebe, hej. OK. Tak ja sa volám... Dobre. Ďakujeme, kamoši, že ste to dopozerali. Dobre. Tak mňa poznajú pod veľa prezivkami, napríklad Čalamada Lolo 6 prstov. Takže normálne ťa takto ľudia poznajú? Hej. A ti tak hovoria, hej? Dobre, ne, vážne, teraz to je vážne. Dobre, už sa predstav, lebo ti príjem. No, tak moje meno je William Vašek, junior samozrejme, som vyrastal v Rači, teraz sme v Berláke, vlastne všetci troja. Mám 20 rokov, som na strednej, kde študujem automechanika a takisto sa venujem tomu kontentu. Tak prenechám svoje slovo. Ďakujem. Let's go. Tak môžem ja začať, hej? Môžeš teda, no, takto. pokračuj. No okej, tak mňa prezývajú 6-prstý Yeti. Okay. To je taká prezývka. A tak volám sa Nikolas Daniel, robím barbera, študujem to ešte zatiaľ. A som z pôvodu normálne z Bratislavy, ale vyrastal som od 10 v Berlákove. A to je z Bratislavy kade? Skade konkrétne? Nedoberáme sa, hej. Nešakám, normálne. Nemôže. Takisto si nepovedal, odkiaľ si ty. Hej. Z Dubravky, ja som to povedal. Ja som dobre. Bratislava. Ale Bratislava skade? Ja som Bratislava v Rakúne. Ja aj v Rakúne, okej, v Rakúne. Okay. Dobre. Ty si skade? Ja som Rača, brate. Rača, dobre, tak ja by som poď. Teraz moje istý, bratranec. Pozor, Franko, ticho teraz. Dobre, tak ja sa volám Franko, mám 23 rokov, tiež som z Bratislavy. Chvíľu som vyrastal ale na východe. Takže si východňar, hej? Vôbec. Je tak slopý. Vôbec, no to je pravda iné. Ale tak teraz bývam v Bratislave a venujem sa viacerým veciam. Daj taký aspoň menší príklad pre niekoho, nech vie, že o čo tak sa s autami. Okay, podnikám. Že autíčkar, hej? Veľmi známe. Okay. Napríklad. Jakú máš beštiu? Čo jazdíš? Tak ja mám Teslu. OK, nice. Čo není moc nejaké autičkárske auto, podľa veľa ľudí, ale tak mne to vyhovuje. Za mňa je to super auto do mesta, na to, čo ja potrebujem, tak je to úplne super. A neplánuješ si kúpiť nejaké na benzín, alebo tak auto? Vieš čo, to asi vôbec. Ty mu vieš odporučiť? Máš nejaké... Čo by si mu odporučil? Čom by si ho vedel predstaviť sedieť? Jeho, ty kokot? Ja si ho neviem predstaviť niečom inom ako v Tesle. Ja by som si ho predstavil v Mini Cupri. Napríklad. Vôbec. A čo? Honda Civic. No, ale ne, tak ja ak som skúsil tú elektriku, tak ja už len... Tak už ti to tak zostalo, hej? No. Dobre, pecka. Priatelia, teraz nastáva vlastne, alebo nasleduje časť, v ktorej sa porozprávame o detstve, ako sme žili, ako sme vyrastali, ale čo bude hlavnou myšlienkou je, čo si myslíme, že bol pre nás najťažšie. Dobre, začneme, alebo vidíme, jak sa pozeráte. Začnem ja. Hej, dobre, není tajomstvom, že proste sme z detského domova, akože nevie to úplne podľa mňa veľa ľudí. Že podľa mňa väčšinou tí, čo sa spýtajú a zistia, tak akože zostanú dosť prekvapení. Ja som taký, že to zatavujem, že som z domova, vy ste taký není? Ne. Vôbec? Ako príkom podľa mňa. No, akože tak som to myslel. OK. Takto, ja som vyrastal v Dubravke. Hej, akože najlepšia časť Bratislavy podľa mňa, Dubravka. Ja som žil na Fortune. Poznáme, že... Ne, v pohode, bracho, smej sa, však vieme. Poznáte situácie, kedy by si sa nemal smiať. No ale takto, v skratke, žil som proste akože na Fortune aj s rodičmi
A tá situácia bola úplne, že horšia podľa mňa, jak najhoršia, ty kokot, keď spíš na bundách pod radiátorom, ešte proste úplný úlet vracho, ešte ti kvapka ti voda na hlavu a ty musíš tak spať, takže to bol celkom úlet. Tá voda bola horúca? Ne. Není do smiechu vôbec. A nám akože vyprázdnili úplne, že proste celý byt, lebo však my sme neplatili nájom. A ten nájomca bol taký akože OK, ale že nás tam nechali ešte nejakú dobu, kým sme si niečo našli. Len on nám vlastne úplne, že vyprázdnil byt, takže my sme tam takto žili akože fakt, že dlhú dobu. A otec bol, že dosť chorý, ten mal astmu a mal všelijaké ty kokos problémy, či už s plúcami alebo s všeličím. A časom proste dostal akože mozgovú porážku, takže... Toto sa nedá ale oni to chápu. Toto je náš humor. Ja sa ospravedlňujem, ale to vidieť jeho, jak sa tvári. To je strašné, vieš, že keď niekoho... Ne, áno, rozprávaš o smrti. Rozprávaš o smrti a vieš, hneď sa ide smiať. A však tak to je, dobre. Proste otec dostal mozgovú porážku, tak proste zomrel, lebo však bol chorý. Dobre, brachu, sa nesmie, prosím ťa, však. No. Toto tam dám, ja to nevystrihnem. Aby všetci videli, aký si... Aby všetci videli, aký si bastard. Tak ja nemôžem za to, že... Časom vlastne... No, tak sa povie. Časom vlastne sme sa začali tak akože viac menej sťahovať, lebo mamka sa dosť na to vyjebala, takže ona vôbec sa nestarala, že by sa nejak snažila svoje deti zo sociálky, chodili akoby upozornenia, že proste, že má sa ona snažiť, alebo respektíve má nám zabezpečiť to, čo potrebujeme, tie základné potreby, aby sme proste s ňou mohli zostať, ale ona proste akoby úplne kašľala na to, že peniaze, čo dostala, proste prejebala na tenisky alebo na veci, čo sú podľa mňa úplne také banality, že dovidenia. Takže došiel vlastne list, že nás berú a vtedy nás vlastne zobrali do detského domova v 6, mňa a moje sestry, takže tak sme tam vyrastali. Ale k tej myšlienke, čo si myslím, že čo bolo asi že najťažšie na mojom detstve je, že ja som sa 3/4 času cítil sám. Ja som nemal ani kamošov. Ja som mal, že jedného kamoša, ktorý aj tak 3/4 času vlastne trávil svoj čas s druhými kamošmi. Že to je kamoš, s ktorým by si sa strašne chcel baviť, ale proste nebaví sa s ním, lebo proste on má úplne že svoje veci, takže viac menej som bol sám a že som zažil akoby takú, že samotu, že dosť, tak asi to bolo také podľa mňa najťažšie na mojom detstve, že ja som do školy som chodil síce rád, lebo však kamoši jedno s druhým, ale to bolo asi také najťažšie, že som nemal že jedného kamoša, s ktorým by som sa fakt že bavil, že mám kamoša, takže asi toľko. A so súrodencami si mal dobrý vzťah? Jakože mal, keď sme boli trošku menší, mám aj teraz, máme dobrý vzťah, len sme menej v kontakte, lebo však skoro vyrástli, tých kokos, sestra už bude mať teraz 18, jedna má 15, kokos, jedna má 13, takže už sú také, že väčšie, už to vnímame aj tak rozumnejšie, hej, že proste práca, povinnosti, zodpovednosti jedno s druhým, takže není to úplne také, že by sme si mali niečo vyčítať, proste každý sa naozaj venujeme tomu, čomu by sme sa mali venovať. Takže viac menej sme v kontakte, ale nie je to tak časté, jak to bolo. No tak boli sme spolu na izbe, aj všetko vyrastali sme spolu, takže to bolo iné, keď sme chodili na tú základku, ale tak príde práca jedno s druhým, takže preto asi. Takže toto bolo podľa mňa asi najťažšie na mojom detstve, tá samota. Takže asi toľko. Nejaké otázky, přátelé. Dobre. Takže mám teraz moc v ruke a svoje slovo prenechám Nikolasovi. Nie, hej, tak ja sa na to hanbím dosť, vieš, a môžem detstve tak rozprávať. Ja keď som mal asi tak 5 rokov, som bol znásilnený. Proste, vieš. Okay. No hej, som bol znásilnený. Doteraz si to neviem odpustiť, že som to spravil, ale... Čo, to fakt teraz? No hej. To som nechal si, jak si ho dostal. Ale dobre. Si robí, ja som si robí. To nehovor nikomu. Tak ako ja nemám veľmi zlé detstvo, lebo ja som narodil do bohatej rodiny, bracho, vieš. A to bez srandy rozprávam. My sme boli fakt bohatí, a keď som povedal, že chcem mať 4-kolku, tak som ho na druhý deň mal, vieš. A akože moja rodina bola taká, že vlastne hlava rodiny bola moja babka. Za zobanec. Takže ako ja som mal aj mamu, aj otca, ako všetkých som mal, len ona sa starala len naša babka, o všetkých. Takže tak a v detskom domove som skončil len kvôli tomu, že moja babka dostala vlastne chorobu, ktorá sa volá reuma. A je to dôležité, čo je reuma? To máš, to ti, neviem, zjebe normálne prsty, kámo, vieš. Ja viem, čo to myslím, že proste, dobre. A také veci, ona už proste takú chorobu dostala, kámo, že ona nevedela rozprávať, nevedela chodiť, nevedela nič. Okay. No a proste moja krstná sa potom nasrela, ona býva v Trnave a zobrala ju do Trnavy. Takže vlastne... Čiže teraz sa krstná stará o babku, áno, že? Okay. Tak hlava rodiny vlastne odišla do Trnavy a ona sa už nemala až tak dostarať a tak
proste. Nemal proste platiť podnájom a tieto veci. A mama ho nerobila, ani môj tátko nerobil, lebo boli akože fejťaci, sa dá povedať. A kvôli aj môjmu bratovi tak došlo, že vlastne sociálka hneď došla a zobrala môjho brata. Ja som o tom vlastne nevedel, že zobrali môjho brata. Ty keby si v podstate vlastne, že sám a bol si v podstate starší, tak možno by to inak neriešil len tým, že Peťko bol naozaj že mega malý. Bol malý, vieš, mal 4 roky. No tak jasné, že sa to chytí sociálka. No ja som o tom vlastne ani nevedel, že môj brat už je niekde, ja neviem, kde v nemocnici bol na vyšetrovanie a také veci. A sa dosť tak zlákol, vieš, toho, že čo ti jebeš, teraz šubeš s nami, vieš. No a už som počul, že môj brat je proste na oddelení. Tak ja som mal, vieš, čo som mal, 10 rokov a som bol z toho pič, že teraz čo, vieš. A ja som vyrastal v Pentagone, ale ako nebýval som tam akože, ale býval som trošku ďalej, že Estonska, neviem, či poznáš. No a tam vlastne v Pentagone proste zadriftovalo auto, vieš, policajné a povedalo moja mama tam stála akože na schodoch a začali tam rozprávať, že vlastne kde som. Vieš, ja som počul tí kokot policajtov, že kde som, tak ja sa rozbehol. Hneď som sa rozbehol, som začal utekať. Som vedel, že to je v piči už, vieš, že idem preč. No tak mama prehovorila, že mám ísť proste, tak sme išli na políciu a už som vedel, že neskončím dobre, lebo tak neplatili sme nič, už nás aj vyhodili, vieš, a všetky tieto veci. No a vlastne povedali mi, že pojem do detského domova. Tak som si povedal, že som si tak spomenul, že môj bratranec je v detskom domove Bernolákovo. Tak som si tak požiadal, že či by ma nemohli dať do Bernolákova, že inak by som nešiel proste do domova. Tak som skončil kvôli môjmu bratrancovi v Bernolákove a som spoznal týchto degešov. Počkaj, ty si mal koľko rokov, keď si išiel? Ja som neišlo kámo na 11 rokov, myslím. Na doniesli kedy som došiel? No, v 9 cca. 10 bracho. 10 a tak ty už si to potom teda nevnímal zas až tak nejak extra tragicky, vieš, lebo to malé decko, keď je naviazané, hej? Vieš, to bola, vieš, to bolo to, čo vo mne tak vyvolalo, kámo. Čiže to bolo pre teba najťažšie, že dosť vlastne od rodiny vlastne preč, okej. Lebo ja, kámo, som miloval, vieš, moju rodinu, vieš, a ja keď som si sadol do toho auta, a teraz si predstav, že nebudem kokot plakať, držal som to v sebe a to som na teba sa doľahlo. Chápeš? Som sa smial, že aha, kokotinky, idem niekam. Som nevedel kam. A proste došiel som tam a akože 2-3 dní bolo ako také, že som sa smial, pičoviny. Proste spoznal som nových ľudí a už potom to na mňa tak doľahlo, že okej, že kokot, nemám rodinu, vieš, že kde je moja rodina. Okay. Tak som začal tak plakať dosť, že čo ti jebe a to so mnou vyšlo, kámo, 2-3 roky, vieš. 2-3 roky to so mnou vyšlo, kámo. Som sa nevedel od toho proste odviazať a pičoviny. No a proste už potom som si uvedomil, že kurva mám 15 rokov, vieš. 16 už mi ide, vieš. A kde je moja rodina, vieš. Kto sa o mňa, ty kokot stará, ledina, krstná babka a títo, vieš. Som spával, že ja to dám už. Že mám piči už, aj keby má moja mama, ja neviem, kokot, dom už a má všetko proste, tak to kurva dám, nejdem domov už. Že vieš, nebudem riskovať to, že ona sa zazda na drogy a som zas piči a zas sa budem vrácať do tej istej pičoviny, kde som proste... No tak to by bolo podľa mňa ešte horšie asi, ne? No, že by si sa tam vrátil kokos a už by si bol z toho ráda. Že bracho, nevieš, nikdy nevieš, bracho. By to na teba zase dopadlo, že kurva som išiel z tejto pičoviny domov. Nenadávaj toľko chumaj. Sorry. Som išiel proste z takej riti domov proste a teraz z domu sa mám zase vrátiť do detského. Áno, ale vieš čo myslím, že by si došiel, keby naspäť ku mamke, a keby už mal dom, tak by si bol rád, ne, že si s rodinou. Brácho, áno, ale tak ja som to mal... asi toho by si sa bal, ne, že zase to prídete. No hej, a zás brácho mať to v hlave, že zás kde mám rodinu, toto. Ja som sa najviac bál, brácho, o môjho brata, vieš. Že ja ho nadovšetko milujem, brácho, nevyzerá to tak, ale proste za ňou by som dal život. A som spovedal, že ja už mám 15 rokov a to vydržím do toho, to sú len 3 roky, vieš, keď som vydržal, neviem, 6-7 rokov, nevydržím 3 roky, to som zdal do hlavy a potom proste som riešil len brata, že kokos, zoberte jeho domov, že on má 6 rokov, zoberte jeho domov a mňa neriešte, že proste, to je jedno, čo by sa so mnou stalo, len toho brata zoberte preč, aby proste sa mal dobre, vieš. Takže ja som mal takéto detstvo. No, OK, a čo tak vnímaš, možno aj keď to nebolo úplne že hrozné, že čo bolo najťažšie na tvojom detstve? No najťažšie ti rozprávam, že keď som sedel v tom aute a už som si to proste tak, že musel som to kámo držať sebe. Že nechcel som ukázať pred mamou, že som... Že proste ma to vzalo, chápeš? Čiže to, že si vlastne šiel od tej rodiny. Áno, že nech vie moja mama, že
že zobral som to tak, jak som to zobral. Ale okay. bracho, vieš, no, vo vnútri to bolo iné. Vieš, To určite, no, vo vnútri ma to proste tak trhalo, kámo, že to som, neviem, akože aj teraz ma to dosť tak akože bere, ale je to také, no. Že... A tak už si dospel, už to vnímaš tak inak. áno, určite, bracho, ale keď na to spomínaš, kámo, tak ti je doplaču dosť, ne? Podľa mňa. No tak je to také Je všelijaké. to také, kámo, no, že je to také, ne? A teraz sa presunieme k tebe. Konečne Go. som na rade ja. No kámo, ty máš mega porábkár zaujímavý príbeh, dávaj. Okay. z Bratislavy. No, a začal by som úplne jednoducho. Ešte pardon, jak ti tam hovorí Petržalský mýtus, ne? Kde? V Rači. No, Petržalský mýtus. hej, V Rači. ne? Sorry, pokračuj, nebudem ťa rušiť. Dobre, začal by som tým, že vlastne ja a má sestra sme vyrastali v Rači, spolu aj s mojimi rodičmi. No a tam bol hlavný problém v tých peniazoch, tie finančné problémy, že oni vlastne sa nedokázali finančne vôbec o nás postarať, že tam bol ten dôvod, prečo za nami došla tá sociálka. Spamätám doteraz ten deň, to poviem potom. No a môj otec bol veľmi známy tým, že si veľmi rád požičoval peniaze, čiže on furt mal všade dlhy, čiže tam boli veľké problémy s tým. Moja mama bola veľmi zdravotne chorá. Koľko si napožičal, nevieš asi cca povedať? Fú, tak to by som... Akože už fakt, že veľkú sumu. Hej, ale jeho najblúbenejšie, čo si požičal, tak bola 20, to viem. Vždycky si od každého požičal 20 €. Nice, OK. Tak 20 to je také, že vieš, že keď nevrátiš, tak sa nemusí moc uraziť, ale... On bol prefíkaný, pozor. No. Hej, ale tak keď si to požičaš viackrát, braško, tak to ťa už Však, ale tak vieš, vždy od iného. 20. Tak áno. 20 je také ešte pôjde. Ale ako za mňa, bracho, podľa mňa sa snažil. Vieš, že snažil Akože sa, bracho, nechcem nič hovoriť, to som vrátim k tomu, že môj otec bol veľmi milujúci človek, naozaj by som povedal, že on naozaj vedel ľúbiť niekoho. Okay. No a jak späť máme, vlastne ona bola veľmi zdravotne chorá, vlastne ma dostala šedý zákal vlastne v nejakom strednom veku a vlastne nevidela vôbec a takisto bola na vozíku. Okay. Veľmi dlho, čiže ona umrela tak 2 roky dozadu, čo vlastne na ten pohreb som aj nedošiel. Keď 2 roky není dlhá doba, jak to vnímaš? Práve, že vtedy, keď mi to došla tá správa, tak som akorát vtedy bol doma a normálne som tomu neveril. Normálne som takisto bol taký, že najprv som nemal smutný vôbec. A potom, keď došiel ten deň toho pohrebu, keď ja som bol už normálne oblečený všetko a bol som... Ty si na ten pohreb mal ísť? Ja som bol pripravený, ja som čakal na vlak, bracho, že idem za ňou na ten pohreb. A sa spýtať, že kde bol ten pohreb, alebo niečo? Ja vôbec neviem. Vôbec ani nevieš, kde je pochovaná, nič. Ja som sa mal stretnúť so sestrou na hlavnej, a to by sme išli spolu. Okay. Ja som vôbec nevedel, kde to je. Ani to teraz neviem, kde to je, ani nechcem vedieť. No ja som normálne pripravený, hovorím ti, že som oblečený a ja som normálne nenastúpil do toho vlaku. Vôbec, ja som tam zostal na tej stanici asi 2,5 hodiny a dokým nedošla pre mňa teta. Ja som bol kamoško, ja neviem, čo mi bolo, ale som tam ostal úplne zaseknutý. Úplne som tam ostal zaseknutý a 4 mi to došlo, že braško, že naozaj, že už tu není. Vieš. A ja som mal úprimne radšej mamu, aj keď ona mňa nie. Ona mala radšej tú sestru. A otco mal radšej mňa, ale zase ja som nemusel mať otca, lebo ja som mal pocit, že som strašne podobný s otcom. A keď sú, ja neviem, no ja neviem, ja mám taký pocit, že sa chovám jak on. To je také čarty si vnímal v chovaní, že? Naozaj ja som sa videl v ňom a strašne mi to vadilo a preto sme si podľa mňa nerozumeli. Teraz sa v ňom už nevidíš, že už... Ne, teraz už vôbec ne. No a... No, čo by som ešte tak povedal? No my sme bývali v tej Rači, v takej unibumunke, vlastne, ktorá nebola ani naša, to bola nejakého kamaráta, čiže my sme naozaj že nemali že nič, že vôbec že nič. My sme boli že na ničom, ani keď sme sa neposúvali. Ja som mal naozaj že dni, my sme mali takú obrovskú záhradu. Okay. To tiež nebolo naše. No a bola tam... Napožičané? Toto si pamätám tento deň, kamoško. Asi neviem. No a bola tam chladnička. Neviem, čo tam robila chladnička v strede ničoho. Keď sa to nezatvoril, ne? Ne, ja som sedel na nej, kamoško, a ti hovorím, že ja som tam videl na nej sedieť, kamoško, aj 3 hodiny v kuse a zapadalo slnko, kamoško. A ja som vedel, kamoško, že... Chladničky. Prisahám, som tam sedel a ja som stále rozmýšľal nad tým, že jak žijú ostatní. Naozaj, že som rozmýšľal nad tým, jak sa majú normálni ľudia. Že ja som vedel, že som na tom zle. Takže, chápem. Či si to vnímal už v takom veku, hej, že... Áno, že ja som na to veľmi zle, že aké to je kokot ísť sa umyť normálne, vieš čo myslím. Okay. Alebo kokot normálne si zapnúť svetlo, vieš čo myslím, že keď len ty chceš. Teba keď dali potom do toho domova, tak ty si bol taký z toho, že... No to bol... Taký... Ja som bol už podľa mňa na ten vek, čo som mal tých 9 rokov, tak mi prišlo, že som bol vyspelší než ostatní na môj vek. Tak určite podľa mňa, bracho, oni sa vieš. Aj mňa hitlo. Ten deň, ja som došiel domov zo školy a si pamätám, že som došiel domov a
otco hneď chcel, aby som sa išiel učiť blbosti a ja že ne, že nejdem sa učiť, že proste idem do mesta. Ja som mal taký, že som v tých 9 normálne odchádzal sám do mesta a išiel som proste za kamošmi. On že ne, že musí zostať, lebo došla sociálka, že ráno sa pozrieť, že sa bojí, že dojdú znova. A ti hovorím, do 10 minút, ja neviem, či tam oni niekde čakali alebo čo, tak do 10 minút tam boli 2 policajné autá a jedno čierne auto, kde vlastne došli pre mňa. Hej, to bolo strašne veľa policajtov, nechápem, prečo došlo toľko policajtov. Už vedeli, kto si, ne? Ja, no. Videli si, z aké A no to hneď, jak to videl, tak už vedel. Tak sa vlastne pustil do hádky so všetkými. A už je to tam piči. A už je konec za minutu. no, sa pustil do hádky a strašne to riešil také, že som tam bol 9 rokov, doteraz to nikto neriešil, sme tam boli, že to videli. Čiže bojoval za to, aby ste tam zostali. Že no, tam rozbil úplne celú skriňu na sračky. Na sračky rozbil celú skriňu a pobal na veci. Sestra bola úplne zdeptaná, tam plakala, kamoško, myslím, že ďalšie 2 týždne v kuse. Ona mala o 2 roky menej. Okay. To bolo, no pre mňa to bolo strašné, lebo ona bola strašne naviazaná na všetkých, vieš. Že on tam plakala v tom aute, to bolo, ja som povedal, že neplakal, že vôbec. Že vôbec som neplakal. Ani te to vôbec potom nevzalo nejak tak, že keď ani ne práve, že vieš prečo, lebo ja som ti hovoril, že ja som na to myslel, jak som je ostatní. Okay. Ja som práve že vedel, že im na lepšie miesto, než som teraz. Okay. Chápeš, čiže ja som vedel, že teraz budem mať lepšie. A že sa vlastne... Taký lepší posun. Áno, presne tak. No a ja som sa v tom aute opýtal, či môžem mať na izbe telku, chápeš? Mňa to bolo úplne jedno, kam idem. Ale ja som vedel, že mi bude lepšie. No a potom boli zase tie dni, kde vlastne som sa chcel stretávať s tými rodičmi, lenže mama bola na tom vozíku a vlastne nemohli za mnou ani nejak chodiť. Ani, myslím, že ako dobu ani nevedeli, kde sme. A podľa toho, jak sa správal ten otec, pritom, keď došli policajti, vieš. Počúvanie. Jak počúva. Zaujímavé úplne, teraz som sa do toho úplne dostal, že ju počúvam. No a vlastne došli tie dni, keď ja som ich zrazu chcel vidieť. No a tie dni boli, že Vianoce, narodeniny a takto, že škola. To asi také najhoršie dni podľa mňa. No, a chcel som im ukázať, aký mám kamošov a aké mám známky a takéto veci, že čo ma teraz baví, čo som začal robiť, ale nedošli vôbec. Oni nedošli kamoško domov. Ja som ich videl od tých 9. Počkaj, nie je tu niekde servítka? Vôbec mám si tu niekde servítka, lebo... No rob ty, Magor. Ale asi aj ne. Máš? Čo robíš? Andrička, ne? Toto ste videli, hej. Tak kamaráti, ale tu rozprával o živote a doplačujú a ty odídeš. Ale však on už smrkal, že mu tiež doplačujú. Ešte si skončil, bracho. Hej, ja viem. Dobre, robíme sa, že nič, strich. No a potom došli tie dni, kde vlastne mi začali chýbať moji rodičia, kde som vlastne chcel im ukázať, že vlastne aký mám kamošov, aké mám známky, čo ma teraz vlastne baví. A nechodili vôbec. A najviac som ich potreboval na tie Vianoce a na tie narodeniny. No to hej. Vianoce, národky, to bolo najhoršie. No naozaj vážne, tam boli deti v tom domove, kde vlastne odchádzali oni na Vianoce. Že tá skupina bola proste prázdna, že som tam bol iba ja, sestra a tie vychovávateľky, čo tam boli so mnou. Akože ja som akože rád, že tam boli so mnou, lebo oni boli naozaj že milé. Na vychovateľky nemôžem povedať nič, lebo naozaj už si urobili čas ten tie Vianoce ešte do toho, vieš, aby tam mohli byť s nami. Veľký rešpekt, ale hovorím to tých 15, od tých 9, ja som ich proste nevidel normálne. Ja som ich chcel, ja som normálne. Vôbec nemali záujem. Ne, vôbec. Ja neviem, či oni nemohli, to nechcem povedať, že nemali záujem, neviem, či nemohli, ale neviem, proste do tých 15. Mama asi nie. No a potom... tam došla tvoja mama. Tak jedine za pomoci oca, tak oco asi nemal možno nejak záujem. Ja to nemal zase vôbec, hej. On nezáujem, vieš, tak oni keď tak žili, vieš, peniaze nemali toto jedno s druhým, bracho, vieš. A dobre, možno už aj oco vnímal, že naozaj máte sa lepšie, ste na lepšom mieste. Vieš, ja som to určite pochopil, tak si myslel, že už sa máte lepšie, už ich nepotrebujete po vlastne ja som toto nutkanie ich vidieť mal až do tej 15. Naozaj, že to boli že roky, to bolo 5 Vianoc bez nich, to bolo pre mňa, ja neviem čo, to bolo 5 Vianoc v kuse sám. Aj narodeniny, vieš, oni už ma nepoznali v podstate, aký som. Oni nevideli ma proste vyrastať od tých 9, od tých 15. No vlastne v 10 som vlastne došiel do profirodenia so svojou sestrou, kde vlastne tá profirodina bola dobrá celkovo. Ja som sa od tej profirodiny naučil strašne veľa. Strašne veľa som sa naučil a ja som sa doteraz za nich vďačný. Akože, ja som to vtedy tak nevnímal, že oni ma niečo učia. Ja som bojoval proti tomu. Normálne som sa s nimi hádal o blbosti, ale teraz, ak sa pozerám na to spätne, tak akože oni ma naučili strašne veľa. Tak to podľa mňa každý jeden z nás, vieš, keď sme vyrastali v tom domove, že sme to zazlievali akože zlé, vieš,
že oni nám chcú zle, že keď nám zakazovali dajme tomu, vieš, že ten akože s prepáčením ten debil vychvátil, že mi chce zle, ale bolo to kámo na niečo veľmi dobré, kámo. Tak určite tak minimálne tá disciplína a určité veci, ktoré sme si uvedomili až teraz, ako ja keď sa na to pozriem, ja som 3/4 času na mobile. Tak viem, o čom hovorili, viem, čo to so mnou robí, že ja som z toho oblbnutý, ale tak dobré, akože tak mobilom sa hádam, raz budem živiť, aj keď nemal by som byť na tom 3/4 času, ale tak asi to je to, čo tým chceli povedať, vieš, z toho ti začne jebať, no, takže... Čiže to sú také veci, čo si časom uvedomíš, ako v tom momente, keď ich počúvaš. To nevnímaš, bereš to za zle. Ti to príde také, že ti niekto chce zle, ale časom, keď sa možno na to pozrieš naspäť, tak vlastne zistíš, čo a to také vždy, kámo, to také vždy. Hej, no. No a čo bolo teda, že asi pravdepodobne tie narodiny Vianoce, že tá najťažšia vec, hej. Tá ich prítomnosť bola tá najťažšia, no. Čiže proste to bolo tak najťažšie vlastne, že si to tak vnímal, že chcel si ich vidieť, Vianoce, národky a podobne, tak to bolo pre teba asi najťažšie, hej. No, tak toto bol, priatelia, príbeh. Ja mám jednu otázku inak, ale... Smiem sa ako dobre, ja ťa počúvam. A mám jednu otázočku, že keď to tvoja mama vlastne dostala tú chorobu, ona bola dospelá, ona nemala proste, vieš, od malička tú chorobu a ona proste videla stále, že jak to na ňu proste doľahlo, vieš, že keď ona dostala takúto chorobu, kámo, zrazu nevidíš, kámo. Tak bracho, šedý základ, to je v genetike. Ale áno, akože vieš, ale zrazu nevidíš, zrazu ty kokos si v riti, vieš, a jak to na ňu doľahlo, alebo vieš, ty si to vôbec, jak to vnímala ona, hej? Že vieš, jak to vnímala ona, jak si to vnímal ty, jak to vnímal tvoj táto. Toto si presne nepamätám, jak to bolo. Že vôbec? Ja mám len také tie záblesky, kde som ju videl normálnu ešte, kde mi ešte robila mlieko dokonca, ako malému. A potom mám tie záblesky, kde už vážne, že bola už úplne že chorá. Neviem, Ty si bol ešte pri nej, alebo si už bol v domove, keď ona dostala tento... Ja som bol pri nej, bol som pri nej, hej, bol som pri nej. OK, nice. Ale fakt neviem, jak to oni znášali, jak to oni zvládali. Bolo to veľmi smutné, lebo ona keď... tak to môžem pokračovať ďalej, hej. V 15 vlastne, keď som bol u tej profirodní, 15 bol taký vek, kde ja som proste už... Mi bolo jedno. Už mi bolo jedno, som mal vlastne nahranú rodinu. 15 to aj na mňa tak doľahlo, že už mi bolo... Že mi bolo jedno, ja už som si povedal, že 3 roky, kámo, to už vieš, to nezvládne. Ja som sa viac tešil na 18, jak na rodičov. No a v tej dobe už mi bolo jedno, či proste uvidím, alebo ne. Proste už som ich akoby nechal za sebou. No a došlo mi pozvanie do väzenia, že môjho otca zavreli za nejaký podvod, či čo. A akože sa nečudujem úprimne, lebo boli na to veľmi zle. Takže asi nemal ani na výber. No a vlastne týmto ma to tak zarazilo, že tam mám vlastne dojsť za ním po strašne dlhej dobe. A samozrejme som došiel a mňa radili mi, že si mám napísať niečo, o čom by som sa s ním tam rozprával, alebo ja neviem, nejaké otázky mu dával, alebo akú tému tam budeme preberať. A že ne, že ja to dám. Kamoško, ja som tam bol asi, ja neviem, koľko sme tam boli, asi hodinu, ja neviem vôbec. Ja som preplakal celý čas. Ja som s ním nevedel prehovoriť vetu. Sme plakali, kamoško, obidva na seba. To bolo v piči, my sme ho preplakali tú hodinu spolu, to bolo... My sme nevedeli normálne porozprávať, on ma videl po strašnej dobe, Môj názor na to, kámo, že nemôžeš to dávať podľa mňa za zle máme, vieš. Keď ona bola chorá, bola na vozíku, toto, vieš, že keď si mal 15 rokov... Ja to nedávam ani jednému za zle, že môj oco, on bol veľmi zdravý, práve že, veľmi zdravý. On môže mať na tom takú trošku. On mal moju mamu, ktorá bola veľmi chorá, a on bol naozaj, že ešte v tom strednom veku, a on mohol hocikedy od nej odísť. Hocikedy ju mohol dať do nejakého liečebne, alebo ja neviem, do nejakého zariadenia, kde sa o ňu postarajú. A on neodišiel vôbec. Vôbec neodišiel. Stále sa staral proste o ňu a... Až dokým vlastne neumrel, no. To bolo extrémne. To akože to nechápem, jak to mohol sládnuť, ale... To sú kamoši naše príbehy, ale my sa samozrejme teraz dostávame k Frankovi, k Astralovi. Takže my by sme si radi vypočuli teraz, že tvoj príbeh. Tak počuli sme tieto 3 silné príbehy. Každý akože niečím iný, ale v podstate ste nejak prepojení, by som povedal. Hej. To je dobre povedané. A tak ako teraz taký dobrý kontrast, keď to porovnáte so mnou, tak ja som mal ako úplne normálne detstvo. Tak sa to tu všetko zosvetlí porad. No, ako ja som mal úplne normálne detstvo, normálnu rodinu, ja som s nimi vyrastal, až kým som nebol dospelý, takže ja neviem, čo by som mal ako teraz už Čiže fakt, že povedať, bežné, ja som pekné mal detstvo, úplne bežné klasika, detstvo, jak
každý normálny, hej, Pre mňa by to som není povedal. mňa to zaujíma napríklad, pre mňa to bežné detstvo není. No tak pre nás to Bežné není detstvo, pre bežné mňa detstvo, bežné hej, detstvo ale Hej, však ako sa keď ťa tak niečo povie- zaujíma, vieš, tak však môžeš sa spýtať, jasné, ale za mňa ako ja to porovnávam zase s tými ľuďmi, s ktorými som ja vyrastal, vieš, ak chodil do školy a tak, že ja to ako porovnávam s nimi, že oni sú takí normálni ľudia, čiže v porovnaní s nimi som mal také isté detstvo, vieš. Že národky, Vianoce, sviatky, všetko No, bolo vždy jasné. tak, jak malo, Hej, že hej, OK, tak to je dobre. Také normálne detstvo, lyžovačka, opekačky, ne? No, jasné. Normálne na dvore trošku pekačky, kobase. Hej, tak vieš, ako to chodí. Dobre, Čiže... čiže... Ty si vlastne čo študoval? Tak ja som chodil na súkromné gymnázium. Počkaj, piču, ty si dal súkromné gymnázium. Prečo by ne? Tak, ne, dobre, ako... Čo vine? Ale, počúvajme názov školy. Že čo? Po Brakuni to je? To by si mohol Áno. no, Galileo. OK, pozor. Šarov Galileo. OK. Že tam som vyštudoval a vlastne som študoval ešte ďalej na výške. A tak, no. Že Ty si... OK, čiže fakt, podľa mňa taká klasika, ale to je podľa mňa štandard, ktorý si to dieťa zaslúži. Lebo dieťa nepríde na svet plánovanie, to dieťa sa nepýta na svet, tak už len to, že proste tí rodičia si spravia to dieťa, toto je štandard, ktorý by mu mal byť zabezpečený. Áno. Že proste normálne detstvo, chodí do školy, prípadne či už na vysokú blbosti, toto je úplne jedno, ale ten základ, ten štandard by mu mal byť daný. Hej. A tak nikdy prečo sa to nevieš, deje, bracho? nikdy Lebo nevieš. deti si robia deti. Tak dobre, bracho, ale nikdy nevieš, do aké rodiny sa narodí. Tak áno, veď akože to zase nehovorím, že Takisto, niektorí za to bracho, naozaj nemôžu. No vidíš, no. ja som sa kámo narodil opäť do bohatej rodiny, môj brat sa narodil, bracho, do tej už chudobnej rodiny, bracho, chápeš? Čiže my už neboli takí bohatí, jak proste vtedy som, že ja som povedal, že chcem, ja neviem, motorku, ty kokos, minibike, vieš, na benzín, ja som mal na druhý deň, kámo. No ja som to mal, Takže bracho, ja som to mal viežak, že Ja som sa zobudil, prepáč, že skáčem do rečí, bracho, ja sa zobudil a môj dedo, braško, on už o 5 ráno stal a ty si mal na stole, kámo, švédske stoly. Ja som sa zobudil, bracho, a ja som si vyberal ty kokos z marshmallownu do, ja neviem, ty kokos do... marshmallow. Chápeš, čo myslím? To je napríklad, kámo, že ja mám brata, ktorého nepoznám, on je odcestovaný niekde vo Švajčiarsku, neviem ani, jak sa volá, ale pozdravujem ťa, ak toto sleduješ, Ty máš brata? pošlem ti IBAN. Hej, akože staršieho, že dospelého, že on tam má proste normálne rodinu. Ako tvoja krv? Áno, to je normálne z mojej mamky, kámo, moja mamka, môj tatko mali dieťa, tak ako mňa. To som vám hovoril. Nevedel som toto, že ty máš To som vám brata, to jebe, mám že jasné. to je tvoja Ja viem, krv. že máš malého. Aj to Nie, viem, normálne proste staršieho brata mám. To som nerozprával, kámo. Ale považujem sa za najstaršie, lebo ja som niečo sa mi životne marí, nepoznal. hej, Ani možno sestry. aj. Dobre, a on je proste akože vo Švajčiarsku a on napríklad, on sa narodil mame a otcovi vtedy, keď to bolo kvázi ešte také normálne, hej, že to bolo ešte za tých normálnejších pomerov. A neviem, že čo sa stalo potom, kde nastal taký skrat, kámo, že sme žili tých jak hovna. Že strašne, že keď si zoberieš, čo je Fortuna, respektíve čo bola, dobre, teraz je zrenovovaná, kámo, že čo bola, tak to bola, že betónová tehla, okružená tých smeťmi a skládkou, vieš, proste na dennej báze tam zomierali ľudia, lebo však sa tam prefetovali. Kámo, smeti boli po chodbe, šťánky, hovna, sorry za slovník, ale fakt, že naozaj, že takto to tam proste fungovalo, že to bolo hrozné a 3/4 bytovky, kámo, tam bývala zadarmo, lebo proste nevedeli si rady, čo s nimi, vieš, už to takto tam fungovalo. Takže my sme mali, že dostali sme izbu, za ktorú sme platili nájom, tatko robil, on predával notabene akože noviny, mamka nerobila vôbec, tak zostávala s nami doma. A to bolo také, že my sme jedli, že raz za týždeň. Nedela bol ten deň, aj to ako kedy, väčšinou sme mali krstnú mamu, ktorá akože sa kvázi tak ona starala, že sem tam sme sa išli ku nej nájsť, ale väčšinou sme proste nejedli bežne cez týždeň, tak jak by sme mali, že 2-3 dní som nejedol a v nedelu sme sa najedli, že to bol ten deň, kedy proste, na ktorý som sa tešil, lebo som sa mohol nájsť proste, tak to bolo také, že ten pomer financií tých kokos, vieš, že keď si to tak zoberieš, že koľko detí sa sťažuje na také veci tých kokos, ktoré ty by si prijal. Že to je podľa mňa vec, že čo som si najviac prijal, kámo, keď som malý, čo som tak vnímal je, aby som mal jednu normálnu hráčku, aby som mal čo do úst. My sme mali, ja si pamätám, že v chodbičke, to bola taká chodbička, sme mali takú malú blbosť, to bola taká, asi kámo,
takáto skriňa, proste taká malinká skriňa, taká blbosť, jak botník a vnútri bol priestor, toto sme sa schovali so sestrou kámo a s tým sme sa hrali. To bola naša hračka, proste, že do toho sme sa schovávali a s tým sme sa hrali a vždy, keď tatko odišiel, tak akože tam sme sa hrávali. Ja som najrád zostal s mamkou doma, vtedy bol dobrý tyran z nej bol, teraz by som jej dal hak. Kámo, také bitky som dostal od matky, že... Ono to vlastne, inak ja som sa to chcel spýtať, že ono to vlastne, keď tvoj tato zomrel, tak vtedy to vypuklo, vtedy si šiel do domova. Takže vlastne on keby nezomre, tak ty by si do domova nešiel. Tak je úplne možné, hej, že by som nešiel. Takže tvoj tato bol taký proste, že on bol ten iniciátor všetkého. Kam úplne. Počúvaj ma, on bol pre mňa človek, ktorého som poznal, že do 6 rokov a pamätám si ho, že normálne aj vizuálne, aj všetko po všetkých stránkach, ale nepoznám ho tak dobre, lebo ja som ho poznal len do 6, takže ako dieťa si neviem k nemu vytvoriť nejaký taký obraz o ňom, kto to je, čo to je, ale v podvedomí viem, že chcem byť človek jak on. Že je to taký môj príklad. Nechcem dopadnúť ako on, to mi nemá určite ani za zle, určite chce, aby som sa mal lepšie, ale je to človek, že chcem byť ako on. Lebo kámo, napríklad, on si nedovolil proste na mňa dvihnúť ruku, on proste nebol taký. On to nedokázal, kámo, mamka bola taká štiebe, ja som bol, keď som bol malý, som bol na vecku, som sa hral, alebo niečo, miliónkrát ma upozornil, on dvihla ma za nohu a vyplieskala ma, vieš, vo vzduchu, takto ma držala, jak smeti, alebo čo, vieš, že to bolo také, preto ja som postupom času, keď som bol v domove, tak mne prišlo strašne od nej, až také nekomfortné mi to bolo, že sa ku mne chovala milo. Mne sa to ja som sa v tom necítil dobre pri nej. A presne tak som to cítil, že ty sa ku mne chováš teraz dobre, že úplne tak neprirodzene som sa kámo v tom cítil, že to je tá žena, ktorá ma tých kokot vyfackala a dala mi také facky jak chlapovi a teraz je to akože dobre, no a však ako doteraz sa nestará, však žije v aute či kde s nejakým priateľom, má priateľa, žije v aute, nestará sa kámo, od 9 jej vybavujem robotu, proste som, aj sestra sme sa snažili, ona proste nikdy nerobila, takže jebala na to, takže asi toľko k tomu. Teraz vlastne máte aký vzťah s mamou? Ja vôbec žiadny, ja som ju odstrihol, ja som ju povedal, že tak mám s ňou, aký s ňou mám vzťah, no žiadny, tak ja ju viac menej nevnímam ako mamu, len človeka, ktorý viac menej som trávil čas doma, kým bol tatko v práci a potom sa na nás vykašľala, lebo však minimálne ešte aby sa zaujímala, dobre, párkrát nás bola pozrieť, potom už prestala úplne chodiť, tých kokos, sestry má úplne na haku, výživné ledva platila, robota absolútne nič, takže pre mňa to je viac menej cudzí človek. Takže ty to máš dosť potom zoradené v hlave, a čo tvoje sestry, vieš, oni to jak potom, vieš... Sestry sú také, že staršia sestra, tá mladšia odo mňa, ona je viac menej tak nastavená, že dobre, že ona je na tom dosť podobne jak ja, aj rozumovo celkovo. Tá menšia je taká, že rada by videla tú mamu, hej, rada by vedela, čo s ňou je. Tá menšia ešte stále taká. Tá najmenšia stále je taká. Tak to je jasné, ona je malá, vieš, ona ešte nechápe toľko veciam. Takže asi takto. Takže to je napríklad ten pomer toho, že čo je pre nás luxus napríklad. Niekto povie, že ja som mal také, že obyčajné detstvo, že klasika, vieš, že pre mňa to je tých luxus, kámo, mať niečo vôbec také, že to je najviac podľa mňa, vieš, vyrastať z rodinou, má normálne ja no. Ne, že kokos teraz hovorím, že som v bohatej rodine vyrastal, kámo, ja som vyrastal v bohatej rodine, bracho, ale tak ja som... vás to prešlo, peniaze sa minuli. Ja som vyrastal v bohatstve, ale vyrastal som aj medzi feťakmi, kámo, keď si to zoberieš, vieš. Takisto, bracho, Fortuna je veľk, akože neviem, jak to tam chodilo, kámo, ale keď si zoberieš, Pentagon a Fortuna sú dosť podobné, kámo. Pentagon, brácho, čo si ty počul, neviem, ale Pentagon, kámo, 2014-2015, alebo takto, kámo, to vieš, čo bolo? To bolo, že si vyšiel a tam sa máme obyvateľia báli výsť von. Však ja viem, kámo, však ja si to pamätám, ja som tam chodil okolo vtedy, tak dávno. Si tam mal kamošov? Čiže, no ja pracovne si tam chodil? Pracovne som chodil okolo a to tam bolo, kamo, úplne safari. Pozri kamošov. Tam takých ľudí som videl, čo som v živote nevidel. A najviac neviem, či si videl, jak sú tie schody. A však schody to každý pozná. Koľkokrát sa mi stalo, že som išiel okolo a proste si pichali na schodoch len tak medzi sebou. A ty máš nejaké skúsenosti s drogami alebo tak? No s drogami vôbec. Ani si nikdy nehulil? To som skúšal, ale ako nejaké tvrdé drogy alebo takéto niečo, to vôbec som na ani neskúšal. Ty si sa už niekedy stretol akože s človekom z detského domova, okrem nás? Vieš čo? Mal si kamoša, čo vyrastal minimálne v pestúnskej rodine? Vieš čo, asi ani nie. Ne?
Ja to vás, keď som ako prvýkrát stretol, najprv som ani nevedel a som len nejak medzi rečou zistil potom, ale vlastne ste asi takí prví, ktorých takto nejak poznám, lebo nemám vlastne žiadnych kamarátov z detského domova, ani nikoho takého osobne nepoznám. A jak to vnímaš? Že sa tak s nami bavíš, že vieš dobre, že sme z detského domova, že jak to vnímaš, aký to máš na ten názor, alebo tak? Sorry, že skáčem z reči, presne sa to pýta, kamo, preto, lebo sú nové ľudia, čo som ja osobne dosť krát zažíval, že vedeli, že som z detského domova, tak sa so mnou proste nechceli baviť. Extrémna diskriminácia. Lebo áno, normálne sa so mnou nechceli baviť, lebo som z detského domova a brali ma ako nejaké problémové decko alebo také niečo. Alebo toto som vnímal fakt, že zle a nemal som to rád, ale čo som kámo o dosť horšie vnímal a to som fakt, že strašne nemal rád, bola tá hnusná lútosť. Ja som strašne nemal rád, keď ma ľudia lutovali. Ja som nenávidel reči typu, že prestaňte, že on je z detského domova, kámo. A čo, že vieš, že... Alebo došiel som raz ku kamarátovi, kámo, a odvtedy som u neho už ani potom raz nebol. A jeho mamka povedala niečo typu, že daj mu najesť, lebo on neje. Alebo niečo tohto typu, nepamätám si to úplne presne, viem prečo som odtiaľ odišiel. Niečo tohto typu, tak že jak to vnímaš? Ale to je tým, lebo si myslím, že strašne veľa ľudí o tom nevie vôbec, že jak funguje ten detský domov. No preto sme tu. No, preto vznikol tento podcast. Presne a potom majú aj tieto predsudky, že možno ste zlí alebo takéto niečo, hej. Ale za mňa, ako ja som to absolútne nejak neriešil, ja sa na to vôbec nejak nepozerám, kto skade je. Aj vlastne, keď mám nejakých kamarátov, tak vlastne ma vôbec nezaujíma, odkiaľ sú, alebo vieš, nejaké takéto tie veci. Ja vôbec neriešim, ako mňa hlavne zaujíma skôr, aký si, vieš. A keď ste v pohode chalani, tak mi to je úplne jedno, odkiaľ ste, vieš. A však jasne, dá sa s vami normálne rozprávať, všetko úplne normálni chalani. Hej. Ja tak zaujímalo, že či si ešte ty chodil, že na tábory alebo tak. Na tábory? To len keď som bol, že menší. Tak ma občas poslali rodičia, ale už ak som bol starší, tak to už som nechodil vôbec. Tak a keď už sme pri tej šikane, ja som sa chcel spýtať aj vás, že vlastne ako to funguje v detskom domove, či existuje aj tam šikana, alebo vlastne ste tam keby taká jedna skupina? Určite áno. Existuje, jasné, však to je, kámo, to je, keď nájdeš 10 druhov zvierat, tých kokos do jednej klietky, tak sa tam určite zožerú, hej. Ale funguje to väčšinou na takej báze, že ešte deti si časom začnú rozumieť proste, vieš, že potom už tam držíme ako jeden kolektív, proste bavíme sa všetci sme OK, takže nepovedal by som, že šikana, ale deje sa tam také, že dieťa vie robiť pravidelne decku zle, ale už nehovoril by som tomu šikana, lebo není to zas taký extrém, ale potom sa to stopne, že... My ako konkrétne sme nemali tento problém, podľa mňa my sme si všetci v tom domove tak rozumeli a my sme podľa mňa boli akorát v takej tej dobe, kde to bolo najlepšie. Aj tie tety, aj tie vychovateľky, aj tie deti nás tam... My sme dali taký prime detského domova. Áno, presne. Tam to bolo... Ja som mal prime time. Hej, tam sme si všetci rozumeli, tam všetci boli jak jedna. Tak problém je ale so šikanou. Mal som nejaká... Ty si šikanoval. Ne, práve že nešikanoval. Teba šikanoval niekto. Ne, práve že napísali že do posudku, čo píšu, a si hodnotenia píšu. To som aj mal. Tak im tam napísali, že šikanátor. To som aj mal. Ale popri tom, ja som blbec. Ja vysmievam, ja robím blbosti, kámo, to som ja, kámo, ja aj Vila akože veľakrát vysmiem a blbosti, a to nie je šikana odo mňa, to nie je smerované, kámo, že ho šikanujem. Však jasné. No okej, tak mám tu pre vás ešte aj nejaké otázky, ktoré by ma určite zaujímali, tak možno by som začal s tým, že keď si vlastne spomeniete na svoje detstvo, tak čo vám ako prvé napadne, alebo vyskočí v hlave? Tie tábory, lebo nás každé to poslalo táborov a tam boli tie najlepšie spomienky, tam akurát tábory, ktoré proste pospali po Slovensku detské domovy a všetci sme sa tam stretli a ja to mám asi že najkrajšie spomienky, takže si spomeniem vás určite na leto a na tábory určite. A tie tábory, to ste koľkokrát mohli ísť, alebo jak to tam fungovalo? Dvakrát do leta sa išlo. No to bolo dosť dobré. Dvakrát do leta raz. A to boli nejaké, čo oni robili, alebo si fantázia detí. To mohli vybrať? To bola vyslovene organizácia, ktorá sa presne týmto zaoberala. Občianske združenie to bolo. Oni robili tábory proste, detské domovy proste sa zišli na jednom mieste, tam sa urobil tábor dvojtýždňový a
No, To je tam akože najlepšie spomienky, najlepšie hry. Ono to bolo, myslím, aj cez Vianoce, ten tábor. Bol aj taký vianočný, no. Zimný, no, taký Bol, že nejaký. zimný Hej. tábor. To bola letný pecka. tábor. No, Tieto tábory, to bolo... ja, niekedy povieš detstvo, ja si predstavím bicykel, lebo, kámo, počujem ma, keď som malý, môj najväčší sen, čo bol, ne mobil, kámo, ne peniaze, nič, ja som chcel bicykel. Počujem ma, ja som ho chcel tak strašne, že pamätám si, že keď som bol menší, moju mamku poznala týpka z Úsmev ako dar. Organizácia, o ktorej pravdepodobne veľa ľudí vie. Chodili ju navštevovať a nosili tam bicykle, na ktorých sme sa my mohli voziť. A ja som tam mal taký jeden malý, žltý, ktorý mal pomocné kolieska, ktoré som si potom dal dole. Mal tam taký plameň a zvonček červený, kámo. Počujem ma. To bol bicykel. Počujem, to bol bicykel, na ktorom som sa najradšej vozil. Najradšej. Nikto ho nemohol mať, lebo ja som proste nežil. Ja som trucoval vtedy. Ale strašne rád som sa na ňom vozil, tak dobre mi bolo, že som sa mohol voziť na bicykli, že ja som potom chcel vlastný. Nedostal som nikdy. A mal som jeden, ten som rozjebal. A kámo, proste toto. Úplne, že bicykel proste, mať vlastný bicykel, to som chcel strašne. Okay. Bicykel. Ja myslím, že inak už sa ako Darlan dal do detského No, domova. nám dali veľa bicykla. No, Taký akože dobrý dobre, chlap. ja som potom mal, len čo sa týka toho detstva, že vtedy som bicykel nikdy nevedel dostať. Tak bicykel, Okay. Ale on ako dobre, na čo ženu, ja mám bicykel. No. Ja neviem, ja keď si predstavím detstvo, kámo, mňa nezajímal telefón, nič ma nezajímalo, kámo. Mňa vieš, čo zajímalo? Len keď že počkám si ten mesiac, dostajem vreckové, asi 15 € som mal na vreckové. Dobili. A kámo, my sme boli, že traja, a my sme dostali 15 € kámo z detského domova ako vreckové. Úplne šťastný, že Vtedy to bolo veľa. Mária, Vtedy vieš. to bolo veľa. No hej, pre nás to bolo, že moc. No však jasne. Ty kokos, no. A v tom páde sme išli hneď dobili. V momente sme išli dobili, kámo. Cappuccino sme si kúpili v momente. To sme si urobili, kámoško, do úplne veľkého čbanu. Boli sme šťastní, kámo, a no hej, všetko sme pokupovali, kámo. Cukríky, blbosti. A na to sme žili. Pecka. Okay. Každý mesiac, kámo, každý. To bol stereotyp, kámo. Vreckové. CSGO hrať, Fortnite a kámo, blbosti. Peniaze. Čo tam máme ďalej? Bola peniaze. Čo tam máme ďalej, let's go. Tak ďalšiu otázku by som sa vás pýtal, či ste boli bezproblémoví ako deti, alebo ste robili veľké problémy. Dobre, začnem ja, hej. To vám nekrečie. Či už aj v detstve a aj v tom decáku potom. Ja som Jaký bol... to je blbostičky povedz rovno. Počujete, nenaťahujme to potom, nech to není na 2 hodiny, odpovedzme rýchlo, lebo... Povedz len tak. Takto. No. Ja som bol presne ten, čo sa vyhol každému jednému ústavu, každej jednej LVSK. Ja som bol ten najzľahší zo skupiny, ten nevinný, ten najmenší zo všetkých tam bol vždycky, to som bol ja. Ja som nemal s nikým nikdy nič problém. Neviem, ja som sa všetkomu vyhol, ja neviem, ja som nič nezažil. Ja si myslím, to že pravda? To je vzorný, No ja si myslím, že ten to robil zle, akože tak všetko on dalo na nich. No, kámo, počujem, ja som mal také šťastie, kámo, že dobre, ja som bol najhoršie dieťa naozaj, že, no, ešte znikoval som, že my sme boli dosť rozdielni, my sme boli v takých iných odvetviach, ale obidva sme boli šampióni neprekonateľní. Mne riaditeľka detského domova osobne povedala, že za všetky roky, čo robí riaditeľku v detských domoch, nevidela horšie detsko, jak ja, takže to si asi zaslúžila, to je podľa mňa celkom aj titul Hall of Fame. A začal som si, kámo, že diagnostické centrum a redukačku a musím povedať, že to bola skúsenosť ako kokot. Akože extrém, počujem. Redukačka za mňa asi, no to bolo najťažšie ten čas tam stráviť, som tam bol 6 mesiacov. Tak asi to bolo také fakt, že najťažšie pre mňa. Ten čas tam a diagnostické centrum, kámo, to bol taký prísny režim bez všetkého úplne proste. To bolo, že vstaneš, upratuješ škola, nejaké aktivity, spať. To je všetko, proste tam sa nič iné nerobilo, kámo, a na vychádzku dobre, sem tam si chodil, ale inak nič, takže hej, ja som bol strašne problémový a to isté aj na škole, kámo, takže hej, bol som. OK. Tak ako ja mám hrozné, kámo. Tak ja som bol moc problémov, vieš. Ja som bol 3-krát v zariadení, tak diagnostiak a 2-krát LVSK. Takže ja som bol moc zlý, kámo. A ako diagnostiak za mňa top. Za mňa top diagnostia, kámo. Už len väzenie. Za mňa bomba, vieš, lebo ja som tam mal aj baby. Vieš, to bolo také, že okej, že aspoň niečo. A ja som mal veľké problémy. Ja som vyskakoval, kámo, cez okno večer. Vieš, o 1 ráno som išiel preč, proste, zavolal som si auto, išiel som preč z domova. Oj, bože. A proste robil som veľmi, veľmi, veľmi zle. Kámoško, no takže neviem. On môže problémový. Hej. To bolo akože dosť problémov, kámo. Nepojela teta, dajme tomu, že dojde o 9. večer, ja som mal kámošku 15 rokov.
15 rokov. Som povedal, ešte mi nerozprávaj, čo rozprávaš? Otvor mi dvere, kámo, a došiel som vieš kedy. O 3 ráno domov a otvorila mi teta, že kde mám jesť? Kde mám jedlo? Normálka, však Ty som bol taký, že fakt, že veľmi zlý, kámo. Kamoško, ale ty si bol presne ten typ, ktorý si tam zaslúžil ísť, aby ti to pomohlo a nepomohlo a ti to. nepomohlo mi A to, potom sú tie kámo. typy, ktorí si tam vôbec nezaslúžia ísť, ako tvoj brat napríklad, to by si mohol povedať. No hej, on akože dosť to nezaslúžil môj brat, lebo však môj brat je akože Oni sa ho dosť chceli len inteligentný, zbaviť. kámo, on má viac rozumel, ja. Fakt má dosť. A tomu sa neviem, jak vyjadriť. To kámo, ne, to vieš, nebudem nerozoberajme sa to, teraz to vyjadrovať To je detskému pravda, to je domu, pravda. vieš, Ideme na takže- ďalšiu otázku. takže tak, no. A ja som chcel ešte, či ste mali nejaký problém, ktorý ste spravili ako vy traja spolu. My teraz spolu? Hej. To bude tiež dvaja. Či ste mali niečo také, Narobil že som, všetci vykonal traja. som problémy, poskakali sme auto, ktoré nám nepatrilo. No to hej. V Bernolákove bolo odstavené auto za Žabakom, tí, ktorí poznajú Bernolákove Žabak, je to také za futbalovým som ihriskom počul, kamoško. je miesto, ktoré sa volá Žabak, je tam ihrisko a vlastne taký potočík. Stalo tam také auto, kam odparkované. Ešte rovno vlastne pred domami proste nám jebalo. A my rovno pod kamerou sme poskakali proste po aute. To len tak z nudy? No áno. Počkaj, Či ste ho išli že teraz si rozobrať? pamätám, že ono to bolo Raz zas naraz sú začína. Nikolás možno je. Ono to bolo vlastne, tak sa to dialo, že my sme v tú dobu parkourovali veľa. A my sme si strašne, že parkour, blbosti, vieš, že Parkour. auto. A my sme si mysleli, že tam je dlho odstavené. Poskakali sme ho, všetko hodili na mňa. Všetko hodili na mňa, kámo. Počúvaj ma. Mne došiel kámo do domova ten týpek, že to bolo jeho auto, že mi odpúšťa a že nech to už v živote nerobím, tento z toho nič nemal. Iba vlastne dobre, že vychovateľky mu dali, že mal problém, ale on z toho inak nič nemal. Ja som z toho mal najväčší problém, takže... Parku mimo očima. Part 21. A čo si mal z toho, jaký problém? Tak došiel Jak sa to tam rieši? typek, kámo, spravil mi hambu. Došla tam aj tá jeho žena, čo ja viem, no bolo to také, že ja som bol najviac v tomto riešený, že on vychovateľku mi povedal, že má zákaz a vybavené, vieš, že... A kámo, tam bola dosť veľká prehlbina, kámoško, na tej kapute. My sme to akože... No ale- Chcel mi to dá preplatiť, ale ďakujem typkovi, že mi to nedal preplatiť. On našiel v sebe jaký kľud. Normálne. No, čavo tam došiel, opäť bol z neho majster Ugvej. On mi zajebal, že vy ste len mali, vy ste poblázení, že ja tomu rozumiem, že ste takéto niečo spravili, no nepatrí sa to, není to vaše auto, Šok, jeblo ho tam, nerobí sa to, postavil našiel už Dobrá, kľudne. keby to dá preplatiť, tak tak som piči. to musíš prepláca mi ako... to z vreckového, Ty kámo. zo svojho No, jasné. vreckového? By sa nedoplatil kamoško s tými 15 eurami na mesiac. Tak už by nedostal ani odchodné. To by skončil. No, dobre, poďme na ďalšiu otázku. Okay. Tak ďalšiu otázku Ináč, tu prečo mám. neodpovedaš ty na otázky tiež? Nechápem. Počkaj, my sa ho spýtame, každý čo chceme potom. Potom sa môžete niečo opýtať, no. Dobre, teda, tak ďalšiu otázku mám. Či máte nejaké tajomstvo z detstva, ktoré môžete už teraz prezradiť? Ja nezačínam. Mám začať ja? Ja som zvedavý, aké blúdy z vás vylezú. No, na to, aký som bol ja nevinný a všetky tieto veci, tak ja som bol zasraný zlodej. Výpadkový. Ja som kradol na pumpách, čo ti živé, no ja som bol zlodej. Proste ja som, A to už je premúčané? no nevie o tom nikto, že som pokradol, pokradol OK. oblečenie, Čo? hračky, Oblečenie? iné blbosti, ja som furt len kradol. Kleptoman vyjebaný. Skontrolujte si one váčky. Naozaj sú veci, ktoré doteraz nezistili, aj drahé veci to boli, naozaj, a to už nebudem hovoriť nič, lebo už ma, už potom. Lapár. Som mohol lapár. Lapaj mne. Sa to No. ťahá s tebou ešte doteraz? Ne. Už nebojte sa, ne? Kámo, No. s pravdou von. Jeba na to proste, však bol som malý. Mám také, že dve, hej. Došťaval som sa do 12, kámo. To je moje jedno také z takých tajomství, ako čo som ešte OK, že ja som. Akože, že Mal som tak, pravidelne? áno, mal som tak, Sama každú šťaka noc som bol samého. došťaný. Prešťal normálne Raz som sa aj posral v 11. Ne, počkaj. Ja som bol strašne presvedčený, ja som na to bral také lieky cumlaci, ja som bol strašne presvedčený, že sa nedoštím v tú noc, kam ja som sa dosral. Čiže, Kamo, a to čo je, že sa dosereš v spánku? počujem ma, každé ráno som bol zvyknutý na to, že sa zobudím do vlhkých obliečok, kámo, a zrazu, že tu niečo lepkavé, teplé. To si sa ani nezobudil, keď ťa Ne, kámo, ja som to len takto odokryl, ty kokot a one. Hneda peniaze. Dobre, ale však to tam musel byť Čiže nejaký nerozoberajme to vôbec. do rána. Počkej, Však ale to tam bolo koľko hodín one pod paplónom? Vôbec to nerozoberajme, jebe ti brat. Ale kámo, dobre, ale mám jedno tajomstvo, ktoré som nechcel doteraz povedať. No. Teda možno neviem, či vám som to nehovoril. Dobre, teraz už o tom mlčať nemusím.
Počujem, keď som bol menší, mal som nejak 9 rokov, tak ja som strašne pozeral veľa porna. Kamarát mal proste na mobile stiahnutých asi 300 videí porna, kámo. Počujem, dostal som takého plišaka veľkého. Počujem. No, ja už presne viem, kam toto ide. Počkaj, ja dobre. Dostal som takého veľkého plišaka, kámo, a prísam, že som ho za týždeň vytrtkal asi 40 Počujem ma. To vystrímte. Počujem ma. Ja som bol zvrátený kokot a ja som sa s tým priznal psychologičke a ona, že normálne, že ty si dospievajúci chalan. Že skúša, vieš. Ale počujem ma. Ja akože to bolo... Čo ti mala povedať, že si vadný kokot? Inak ale podľa mňa ja som bol. Mám otázku takúto k tomuto ináč. No, ne, prečo? Čo to také priťahovalo na tom Macikovi? Čo to bolo? Čo ťa priťahlo na tvojej sestre? No. Alebo počkaj, No. Počkej, nejdeme do tej témy, že? Nejdeme do tej témy, že nejdeme. Ale ty si nepovedal to práve tajomstvo. No o tom sa poďme Ale baviť. nebudeme sa baviť o blbostiach určite. Áno, pokračujeme v otázkach. Nájdeš nejakú otázku, ktorá tam je? Hej, teraz mimo. Áno, Ježiš, ak tu máme Nikolasa. Ale zase ja nemám také tajomstvo. Brácho, nerozprávaj. To, že som sa zasral použiť. Povedz to ešte všetkým, ktorá ukradol peňažníky. Podávaj. No nemám také tajomstvo, ozaj nemám také tajomstvo, že čo by proste nemohol nikto vedieť, kokos, vieš, že nebavíme sa o No to takých veciach, ale nemám. Každý má tajomstva. Nemám fakt tajomstvo, ale vôbec. Každý máme tajomstva. Tajomstvo bude to, že ti vytrtkam riť. Dobre. Takže nemáš tajomstvo. Takže nemám. Nie sú tajomstvá. Ty nemáš nejaké, brácho? Také nejaké, vieš, že... No to by ma samozrejme, tvoje aké Čo? tajomstvo? A nemusí to byť také, čo si fakt, že nikomu nechcel povedať, že stalo sa to, alebo respektíve spravil si to a nehovoril si to radšej nikomu. Doteraz vieš, že to iba ty. Že iba ja o tom viem. A už teraz vlastne to bude vedieť viac ľudí. Tak tým pádom neviem asi. Dobre. Ale dobre, už som si spomenul teda na tom tajomstvo. No jedno tajomstvo mám také, kámo, že o tom nikto nevie. Akože vy dva o tom viete, aj Mišo o tom vie. Že vlastne som vykradol, jak sa to volá, kanceláriu. Kanceláriu som vykradol. A som mali, vieš, na kanceláriu máme... Zobral peniaze z kancelárie. Vedel som, kde sú kľúčiky, vedel som, kde je kasa, vedel som úplne všetko, kámo som bol. Money heist, chápeš? V každom byte v Úplne detskom všetko, domovej kámo. kancelárii, kde majú vychovateľe. Ja som bol, kámoško, tak prejebaný, kámoško, že ja som si spravil kľúčik. Ja som spravil taký kľúčik, kde som išiel do každej skupiny, do každej kancelárii. To nikto nemá. Čiže to už A ešte, kámoško, Univerzálny. A ja som mal ešte Univerzálny od kľúč, no. sociálu, kámo. Akože od tých dverí. Kámoško, tam koľko sme vykradli tú kuchynku. O tom sa nejdem baviť. Ty si nekradol peniaze. Počkaj, brácho, dobre, o tomto Takže už... to bolo tajomstvo. To bolo tajomstvo. Tak aby ste vedeli, detský domov, že dávajte si pozor. Vykradol vás úplne nás. To nemusíme úplne že rozberať. Dobre, dajme ešte nejakú jednu otázku. Nájdi tam nejakú, ktorá sa ti páči, alebo ktorá by ťa zaujímala, daj. A ja mám pre vás ešte otázku, ktorá mňa akože dosť zaujíma. Či vy ste sa pozerali nejak inak na deti vlastne, ktoré neboli z detského domova, alebo možno či ste im niečo závideli, žiarlili, alebo tak. Ja som asi presne skôr, že som žiarlil na veľa vecí. Áno. Ako napríklad také bežné, že došla pre ňu mamka do školy. Hej. Alebo že, ja neviem, že šli s rodinou na výlet, vieš, že nedošiel do školy a potom nám povedal vlastne, že bol s rodinou na výlete, vieš, ja som závidel, že kokos také niečo, vieš, a také asi tie bežné veci, ktoré mi v živote mne chýbali. Že rodina, jedno s druhým, takéto veci. Ako pozeral som sa na nich tak, že ja som na svojich kamošov aj spolužiakov veľmi rád, ale z tej druhej strany som bol taký, že aj ja by som to chcel. Ale bolo to také, že závisť, alebo skôr... Ne, za závisť, ne. Ako ja také, som to... že ti to chýbalo. Hej, že skôr mi to chýbalo, ja nikdy som necítil nejakú, že závisť voči to vôbec ne. Ale mal som presne také, že majú dom, majú rodinu, majú sa radi navzájom. Vieš, toto som tak bral, že to mi skôr chýbalo. Tak asi to. No a ja práve, že ja som takisto nemal, že závisť k niekomu. Mňa len vytačalo, že keď ja som videl proste naozaj, že pracovitých rodičov, ktorí sa naozaj snažili to decko sa vychovať normálne a ja som nechápal, lebo niektoré tie deti sú strašne hnusné na tých rodičov. Extrémne. A ja som keď som bol napríklad na návštevu nejakého kamoša, a jak sa k ním choval, proste k tým rodičom napríklad, tak to som normálne nechápal, jak sa môže niekto chovať ku rodičom. Chápeš, že keď mám rodičov, tak sa chovám k tým úplne ešte na takomto, vieš, na takéto pozícii, tak toto, ja som to nepochopil. Toto ma naozaj asi vytačalo. Ja som tiež nemal závisť, ale ja som strašne žiaril na to, že vlastne deti
majú takých rodičov, jak majú, vieš, že proste, že nedrogujú. Vieš, pre mňa to bolo také, že aj ja chcem mať takých rodičov, vieš, že čo nedrogujú, čo robia brácho, čo sú starostliví a tieto veci, vieš, a nemal som zase nejakú závisť. A presne to, čo povedal Jano, že aj ja som bol taký, že keď niekto došiel do školy a nebol týždeň akože v škole a začala proste ten prvý týždeň škola a on došiel, že ja som bol v Chorvátsku na dovolenke, ja som bol taký, že aj ja som to chcel, vieš, akože aj ja to chcem taký byť, vieš. Takže no, je to také, no, že také, no. Takže tak, toľko. Jedna otázka. Nechcel by si sa dať na stôl a že by som ťa tam lúpol? No dobre, ideme rovno na túto časť. No tak nemá byť. Nehovorím nič, ale mohol by si to spraviť. Iba by si dal, na bok trenky, ale nie, srandujem. No. Poďme na tú poslednú časť. Toto bol náš podcast, poďme na to.